bola strašná zima na chodidla, reálne, pozrite sa, čo mám obuté, hej? Proste v zime. Teraz hľadáme autobus a za 11 minút. Boli sme v Starbuckse a kúpili sme si frappuccino a Sabinka má... Akože chcela som si vyskúšať šiltovku, že glamour, lebo ja som glamour pani. Úplne tu sú nádherné pyžamka, aj toto tu čerešňové, ja milujem čerešne. Splnený sen. Celý čas som tu proste chcela ísť a konečne som tu. Ja som taká šťastná. Ideme do bazu, lebo Sabinka chce tie kampusy si pozrieť. Akože tieto sú úplne nádherné a stoja 120 €, ale sú nádherné. Toto je oficiálne moje prvé video na mojom YouTubeovom kanáli a dneska som tu spolu so Sabinkou a ideme na menší vletík do Bratislavy, kde máme naplánované nejaké veci, ako napríklad sa ísť pozrieť na hrad, na kúpiky a takéto veci. Dokopy sme spali asi že 5 hodín, ja som spala 1 hodinu, Sabinka spala 4, 3, nejak tak proste hodinky, takže keď vyzeráme ako úplne mŕtvoli, tak nás to mrzí, ale žiaľ, lepšie nebude. O 6:55 nám ide vlak, v Bratislave by sme mali byť ani neviem kedy, nejak 10:45 asi, alebo nejak tak. Takže som zvedavá, ako bude prebiehať cesta, mali by sme mať kúpečko same pre seba, tak dúfam, že to aj tak bude. Ja dúfam, že náš vlak nebude mať žiadne meškanie, lebo je proste strašná zima a podľa mňa nie sme ani 100% oblečené na to, aby sme proste čakali viac než 10 minút na vlak. Takže verím, že bude všetko v pohode a toto čo to, zoologická záhrada, či čo to sa deje pre Boha. Takže my už sme konečne vo vlaku aj spolu so Sabčou a mali sme tuším, že meškanie 3 alebo 5 minút nejak tak a mne už bola strašná zima na chodidla, reálne, pozrite sa, čo mám obuté, hej? Proste v zime a v Bratislave má vraj sneží, tak ja neviem, ako toto dám, ale budeme sa tváriť, že je proste všetko v pohode a že zima nebude, hej? Prišiel na mňa hlad a mamka nám napiekla tieto výborné škoricové slimaky, rolky, alebo neviem, ako to mám nazvať, takže sa idem napapať. By the way, ľudia, keď si niekde urobíte nejaký neporiadok, tak si ho poprosím vás pekne aj popracte, lebo na toto sa naozaj nedá pozerať a je mi z toho, že zle. Práve sa nachádzame v Trenčine, máme pred sebou ešte asi nejakú hodinu a pol cesty, snažili sme sa aj spať, ale to sa nám vôbec nedarí, takže sme iba na mobiloch, počúvame pesničky, kúkame TikToky a tak a ozveme sa vám, keď budeme už v Bratislave. Aktuálne sa nachádzame pred Trnavou a práve sme zastavili z prevádzkových dôvodov, vôbec nevieme prečo, ale predpokladám, že opravujú kolajnice alebo niečo také robia, alebo proste niečo sa tam vyskytlo, ja neviem. Ľudia, my sa nachádzame už v Bratislave a sneží tu, extrémne tu sneží, však Sabinka. Ona nás dala čiapku a ja ani čiapku nemám. Takže, tak aj som toto vôbec nečakala, ja som proste bola taká, že to je isto dajký klám, že nebude snežiť alebo tak. Ale áno, ono sneží. No a teraz vlastne ideme ku Eurovej, úplne všetko sa nám zmenilo z jedného dôvodu, takže bohužiaľ to musíme celé ako keby proste dať naopak, ako sme to mali naplánované, ale to snad nevadí, proste my to dáme aj takto a ozveme sa vám, keď budeme asi zrejme cestovať. Teraz hľadáme autobus a za 11 minút nám ide, ale to je v pohode. Ok, takže zase sme na plánu, Sabinka, kde sme vystúpili? Pri Nivách! Takže ideme zrejme na Nivy najprv a potom pôjdeme do Eurovej. Boli sme v Starbuckse a kúpili sme si frappuccino a Sabinka má... A ideme dať taste test. Ok, takže ideme dať taste test. Ja sa na to celkom dosť teším a ja mám frappuccino biela čokoláda. Hej, biela čokoláda. Ty máš čo? Ona má latte, matcha, kokos, či čo? Neviem. Ale ideme na to. Okay. Taste test. O môj bože, toto je mega dobré. Oh my god. Ty kokos. Ty kokos, no prosím, nech spravia Starbucks v Poprade, lebo toto je fest dobré. Oh my god. A stále to, ja neviem,
6,50 asi, nejak tak, ale je to mega dobré. Bože, ja som odpadla. Máme tu Beršku, ja dúfam, že si tam niečo kúpim, lebo plánujem si kúpiť rifle a takéto veci. A ty, Sabinka? Iba pozerám. Aha, super. Že som si vybrala toto tričko na skúšanie a zrejme si ho aj zoberiem, je v hnedej farbe, ale naživo vyzerá úplne inak. A tieto rifle, ktoré sa mi na mne neľúbia, taká až moc divná modrá. Takže tie si neberiem, ale určite si zoberiem to tričko. Úplne milujem na Pull&Bear, že oni majú takéto krásne mikiny, proste, že majú svoju vlastnú značku, alebo ako to mám povedať, a vyzerá to nádherne. Na dveru sa som našla takýto svetrik, ten sa mi mega stetsky ľúbi a mám tu ešte aj čierny, ale ja si myslím, že si zoberiem nakoniec tento hnedý. Tu je ten čierny, Sabinka mi povedala, že jej sa viacej páči ten čierny, ale ja sa vôbec neviem rozhodnúť, mne sa páčia obidva a najradšej by som zobrala obidva, ale chcem si zobrať iba jeden, aby sa mi zvyšil nejaké peniažky. No ja neviem, ja fakt neviem. Teraz sme mali cik pauzu a Sabik si chce ísť pozrieť kampusy, takže ideme pozrieť, či tu sú nejaké také obchody s topankami a Sabinka bude vrieskať a pískať, keď zbadá nejaké kampusy. Samozrejme. Stavím sa s vami, takže ideme pozrieť. Akože tieto sú úplne nádherné a stoja 120 €, ale sú nádherné. Hlavne tu majú glamour sem. To je úplne takýto zlatý doplnok, no tie sú nádherné. A tieto Air Force tie sú úžasné, reálne mne sa strašne páčia topánky, ktoré nie sú proste len čisté alebo tak a stoja 130. Čo akože je celkom pohode na to, že sú také ozdobené a tie raz budem mať. To vám hovorím teraz, ako dobre budem mať všetky topánky, ale to je jedno. Momentálne sa nachádzame v Zare a je tu takýto pekný, ja neviem, kabatík crop topový, ale stojí 40 € a reálne na Sheine stojí, že 12. Ako dobre, Shein a Zara, ale je naozaj nádherný. Takéto detaily sa mi úplne páčia. Úplne nádherný, ale keby bol možno trošku svetlejšej farby. Tak teraz som si našla úplne nádhernú kabelku. Stojí 36 €, ale keby to nie je, že táto vec, tak by to bolo podľa mňa oveľa lepšie, ale je úplne krásna. Akože chcela som si vyskúšať šiltovku, že glamour, lebo ja som glamour pani, ale neľúbi sa mi, fakt sa mi neľúbi. Akože my sme v detskej onej sekcii a pozrite sa, aké to je rozkošné, ja to milujem. Reálne môjmu decku budem nakupovať oblečenie, že v Zare, preboha, pozrite sa na to, aké to je štýlové. Proste úplne takáto mikča. Úplne amazing. Ako posledný obchod na Nivách navštívime Victoria's Secret. Strašne sa teším, to je obchod, ktorý ja najviac milujem na celom svete. Úplne tu sú nádherné pyžamka, aj toto tu čerešňové, ja milujem čerešne. Akože wow, aj valentínske. Naozaj to je veľmi krásne. Sú tu akože veľmi pekné lip glossy, ale stoja reálne, že 20 až 30 €. Vedeli ste o tom, že Viktorka má aj ponožky, lebo ja som o tom vôbec nevedela, ale toto je, že nádherné. Normálne, keby nie som taká chudobná, ja to kúpim hneď. OK, takže pre Boha ono prší. No mňa drbne. Super, ja nemám nič za to tej gebuli. Každopádne, ideme teraz ku mrakodrapom. Na toto sa teším, že najviac reálne. Ale keby nepršalo, ja chcem nejaké pekné fotky, ale ono prší. Chceli sme ísť aj na hrad, ale prvá vec je, že pozrite sa na to, no dobré, ale každopádne, tu poď. Proste sme chceli ísť na hrad, ale kvôli počasiu, aké je, tak sme si povedali, že proste nepôjdeme. Keby proste snežilo, alebo ja neviem, ale proste prší. Tu poď. A to tadiaľ neprejdeme. Super! Takže hradík pas, ale ideme teraz na tie mrakodrapy a potom pôjdeme do Eurovej a uvidíme, že čo. Akože zo Saby sme chceli fotky, ale pozrite sa, aká som zmoknutá proste a Saby má výhodu, že má kapucňu, ale ja proste nič. Ale už sme tu a je to úžasné, pozrite sa na to. Bože! Normálne je splnený sen. Celý čas som tu proste chcela ísť a konečne som tu. Ja som taká šťastná. Však Sabi, povedz.
Dobre, podarilo sa nám urobiť nejaké fotky. Vyzerajú dosť dobre na to, že som veľmi zmoknutá. Ale čo? Tu ešte aj štvrtá. To som nevedela. Proste tu je ešte štvrtá. Tam. A teraz ideme do Eurovej. Tam si sadneme, nabijeme mobily. A pôjdeme pokúkať obchody ešte. Pôjdeme potom, keď proste prestane pršať, tak pôjdeme sa prejsť okolo Dunaja. A pre Boha stoja mi vlasy, ale to nevadí. Ozveme sa vám v Eurovej. My už sme v Eurovej, reálne asi 15 minút sme bludili, ako sa dostať do Eurovej pre Kristove rany. Dobre. No, ale už sme tu a ideme do bazu, lebo Sabinka chce tie kampusy si pozrieť a majú tu vypredaje, takže snad niečo nájdeme. Musela by som vyskúšať, ako vyzerá na mne. Však si keď tak popýtaj. Kaž? Dobre sú, pekné sú. Pekné, ale asi väčšie číslo. Zistíme, koľko stoja tieto pimple patches, lebo tu nie je ani cena reálne. Počkaj, a tu z boku? Z boku? Nie. Super. Ale sme pri Millie Bobby Brown. Akože teraz som skúšala, že tester tejto voňavky a normálne to smrdí jak dezinfekcia. Akože ja mám veľmi rada Arianu Grande, ale toto je hrozné. Ideme do Primarku. Práve som tu objavila úplne takéto krásne tričko za 4 € a zrejme si ho poviem aj skúsiť. Úplne som si povedala, že toto si kúpim, ale reálne pozrite sa, koľko to stojí. 10 €. Ja som čakala, že to bude stať aspoň 5. Keby to stalo 5, tak ja si to zoberiem. Ale 10 € za toto sa mi naozaj nechce dávať. No, takže takto vyzerá to tričko. Akože tá farba sa mi podľa mňa hodí, ale proste nesedí mi, aj to proste jednoducho presvitá a tak, ale inak je to pekné, ale žiaľ. Momentálne sme si kupovali lístky na vlak, nejdeme nakoniec, že 18:15, ale kedy? 16:15 a stali 9 € na jednu osobu a som z toho taká, že som si za to mohla niečo kúpiť, ale neviem, proste neviem prečo to tak je, ale vadí mi to. Vadí mi to a ideme ešte do Douglasu kúpiť scrub a pôjdeme domov. Ok, takže som si kúpila ten scrub a ideme teraz už na zastávku a z nej ideme vlastne na vlakovú stanicu. No poď, bubák. Už sa nachádzame na stanici a kedy nám ide? Za pol hodiny, za 3/4 nám ide až vlak, takže si ideme sadnúť, budeme chillovať a potom sa vám ozveme. Už sme vo vlaku, ja sa vám moc nebudem pozývať, pretože k nám do kúpečka si prišiel sadnúť chlapec a nechcem pre ním moc nejako natáčať, takže sa vám zrejme ozvem, až keď budeme v Poprade. Hlasím sa vám už z kúpečka, sme niekde za Strečnom, vo Vrútkach, áno presne. A máme ešte nejakú hodinku a pol pred sebou a ja som už strašne unavená. Ale že extrémne, ja som tu skoro zaspala a ja som si povedala, že ja nechcem spať, ja chcem žiť. A už ma stihla bolieť aj hlava, ale už je to v pohode, takže som rada, aspoň niečo pozitívne. A som sa rozhodla, že vám urobím zatiaľ haul, čo som si kúpila. No, takže prvú vec, ktorú som vám ani neukazovala vo vlogu, je tento scrub. Proste vánokový scrub som si kúpila, bol v zlave za 13 € z 20 alebo nejak tak. Som si povedala, že ja to proste musím mať, takže som si toto kúpila v Douglase. Potom v Berške som si kúpila toto tričko, čo som si aj skúšala. A to nemá ani túto cenovku pre Boha. To zmizlo. No proste nevadí, stalo to 10 € a som s tým nadmieru spokojná. A poslednú vec, ktorú som si kúpila, je tento svetrík. Hej, čierny som si nakoniec zobrala. Akože ja som strašne rozmýšľala, že či fakt si mám zobrať ten čierny a keď som si teraz pozerala videa, tak mi prišlo to, že som si nezobrala ten hnedý, ale zase keby si zobrala hnedý, tak by mi bolo to, že som si nezobrala čierny. Takže som si zobrala čierny, lebo je proste taký neutrálny ako ku všetkému a stal 20 €. A vlastne to je všetko, ak nerátam ešte vložky,
Hej, je to proste všetko. No a ja sa vám ozvem, keď budem už v Poprade. Už sa nachádzame v Poprade a týmto ukončujem dnešný vlog a učím sa s vami. Čaute!